deň, ja som Monika Muráriková a chcela by som vám predstaviť svoj projekt, ktorý sa volá Náramky. Prečo som si vybrala túto tému? Túto tému som si vybrala asi pretože na začiatku roka nám každému pančelky povedali, že si máme vybrať niečo, čo nás baví. A vlastne ja sa týmto náramkom rada venujem, mám vlastne aj svoju zbierku a rada ich vyrábam. Takže vlastne náramky sú to vlastne určite nejaké šperky, ktoré vlastne môže napríklad manžel darovať svojej manželke na nejakom výročí, ako máme napríklad tam dole. Potom to môžu byť aj takéto náramky, ktoré si darujú vlastne ako kamarátky, ako napríklad ja mám tu jeden. To je vlastne typicky taký písmenkový náramok, ktorý tiež vyrábam pre svoju kamarátku. A potom vlastne tie náramky majú oni aj veľmi praktický význam, pretože napríklad tu to používajú policajti, aby vlastne väzňov na slobode mohli lokalizovať, že kde sa nachádzajú. A vlastne tie náramky sa veľmi dobre dajú využiť aj ako darček, pretože vlastne ktorú ženu by nepotešil napríklad nejaký diamantový náhrdelník alebo náramok. Potom tu máme vlastne ešte ďalšie praktické využitia týchto náramkov, sú to napríklad puta, ktoré sú tiež určitým spôsobom vlastne náramok. Potom dole máme reflexné pásky, ktoré používame napríklad v doprave, aby nás bolo vidno, keď je tma, aby sme predišli úrazom. A tam sú vlastne také tie náramky, s ktorými sa dá tlak, že keď má človek problém s tlakom, aby si to vlastne mohol stále kontrolovať. Takže vlastne história náramkov. Tieto náramky pochádzajú už 2500 rokov pred našim letopočtom. Už dávno v Pompejach, to je vlastne ten železný, ako môžete vidieť hore, to vlastne v Pompejach sa to využívalo pre česť, že keď napríklad bojovali, neviem, napríklad za svoju slobodu a nejakých účastník, ktorý sa tiež bojoval a vlastne on zomrel, tak oni nosili ten jeho náramok na vyjadrenie takej súcitnosti a vlastne, že áno, chýbaš nám, tak sa vyjavovala taká česť tomu bojovníkovi. Potom vlastne tu máme takýto, ten veľký, zlatý, masívny, ten bol vlastne od Sumerov a títo vlastne používali na označenie nejaké prestíže, že proste keď bol nejaký bohatší manžel, tak kúpil svojej manželke drahý náramok, aby vlastne ukázali, áno, sme zo šlachty, kdežto takí poddaní si takýto náramok nemohli obyčajne vôbec dovoliť. Potom sa dali používať ako také fetiše, že v podstate ľudia sa k tomu modlili a verili, že áno, budeme sa k tomu modliť, že nám to priniesie nejaké šťastie. A ono sa to v podstate používa aj dneska, že častokrát ľudia napríklad, keď máme písomku my, tak si vzame nejaký náramok, veríme, že nám to priniesie šťastie. A vlastne tam dole máme vlastne taký náramok normálne z našej krajiny, zo Slovenska. A u nás sa väčšinou nosili také náramky kožené, kde sa vlastne vyrezávali rôzne také ornamenty a vlastne príkladom je taký Janošik, ktorý mal veľa takýchto náramkov a v nich mal rôzne vzory. Tu sú vlastne potom ešte ďalšie náramky. Tam dole máme jeden z takých tých drahších, serióznejších, ktoré sa môžu dávať ako darček pri nejakej udalosti. Potom tu dole máme také tie klasické najlepšie kamarátky navždy, čo si napríklad my medzi sebou dávame. A hore máme také tie klasické pletené, ako ja mám napríklad túto jeden, a oni sú vlastne aj také moje obľúbené. Takže vlastne náramky, to sú tie nejaké šperky, môžeme s nimi vyjadriť nejaké priateľstvo. Potom môžeme ich používať ako pre šťastie, určitým spôsobom sú to vlastne tie fetiše, ako som už spomínala. Dajú sa využiť ako darček. A vlastne toto je taká zaujímavosť. Toto je najdrahší náramok na svete. Volá sa Diamantový panter. A vzniklo to vlastne tak, že pred 2 rokmi si určitý americký vedec povedal, že zostavím 15 najdrahších vecí na svete, za ktorých sú vlastne tí milionári schopní vyhodiť fúru peňazí. A tento náramok vlastne má ako tvar pantera a on sa pripína z chvostu na nohu a na tú nožku, čo má vpredu vystrčenú a vlastne ono je to niekedy dosť také čudné, lebo napríklad jeden pán sa rozhodol, že tento náramok kúpi svojej manželke a ona bola taká troška pribratejšia
a nemohla ho zapnúť a ten náramok je dosť taký, že on sa vám neprispôsobí, vy sa musí prispôsobiť jemu a skúste si tak pomyslieť, že koľko tento náramok asi tak stál. 15 miliónov. Koľko zase nie. Stál 12,4 milióna amerických dolárov, čo máte v prepočte tak 5,4 milióna eur našich. A vlastne toľko nezarobí ani taký Slovák s priemerným platom za celý život. Tu máme ďalšie typy náramkov, tam je ďalší pletený, to je vlastne vzor trojuholníky. Tam sú také tie klasické, napísané smart, to sú tie písmenkové, ako ja mám hentam. Tu sú dole také tie gumené, tie asi všetci poznáte, pred 2 rokmi sa to nosilo, musel chlapec roztrhnúť dievčaťu nejaké a tam sa to spravilo nejaké službičky. A tam dole máme náramky, ktoré sa v súčasnosti veľmi nosia. Sú to náramky šambala. A vlastne sú to také guličky, v ktorých sú malé kamienky. A tieto náramky, oni už vlastne boli dávno predtým vymyslené, len tie kamienky, oni boli ako naozaj práve, boli to drahé kamene. Ale nakoľko ľuďom sa to veľmi páčilo a každý z nás si nemôže dovoliť také naozajstné kamienky v tom mať, tak sa začali vymýšľať, že sa do toho dali také zafarbené kamienky a ako na výhľad to vyzerá úplne takisto, je to pekné a nosí sa to vlastne na internete, sa to aj dosť kupuje v rôznych všelijakých farbách. Takže vlastne toto je ako keby druhá časť mojej prezentácie. Rozhodla som sa, že tam dám vlastne vzory v náramkoch a nakoľko pred týždňom sme boli na výlete zo školy v Čičmanoch, tak som sa rozhodla, že tam dám čičmianske vzory. Nakoľko aj prednedávno som na internete našla taký projekt, ktorý sa vlastne zaoberá našou slovenskou kultúrou a tradíciami a on sa snaží tieto tradície dostať medzi nás. Tak som si povedala, že vlastne tento projekt podporíme v mojej prezentácii. Všetky obrázky v tejto prezentácii sú v podstate moje, lebo som si ich tam sama nafotila. Tieto vzory sa tam v podstate nachádzajú úplne všade, tuto aj na dreveniciach, tam sa malovali, lebo vlastne tieto vzory sú aj typické pre túto dedinu, aj na črepníkoch, aj na rôznych taškách. To tam bolo. Potom tuto vidíme aj na krojoch, kde sa to vlastne všívalo úplne takým istým spôsobom ako náramok, že vlastne máme podklad a do toho všívame určitý vzor, ktorý chceme. Potom tam hore to máme vo vankúši a tuto sú vlastne také tie najznámejšie čičmanské srdiečka aj v náramkoch. Toto sú vlastne také tie typické, tu máme to srdiečko, to je asi najznámejšie. Potom tam hore tie sa volajú baranie rožky a tieto dole, tie netuším, jak sa volajú, ale páčia sa mi asi najviac. Potom každá krajina by sa vlastne svojím spôsobom mala nejako reprezentovať týmito vzormi. A ak ste sledovali zimnú olympiádu v Soči, tak ste si určite všimli, že takto nejako vyzeralo vlastne tá naše oblečenie spoločné tímové. A tam boli práve tie čičmanské vzory a ja som v tom obchode našla presne to isté. Čiže tu máme šál, ktorý dobre nevidno, potom tu máme rukavice, svetlik, na ktorom bol aj Olympic Team Soči 2014. Potom, ja som sa vlastne v rámci tohto projektu aj pýtala vás, že kde by ste vy boli ochotní nosiť tieto všelijaké vzory. Najčastejšie ste odpovedali, že na mobilných telefónoch, teda na krytoch. A ja som aj na internete našla presne takéto, sa dá úplne na internete v pohode zakúpiť. A podľa mňa to aj vyzerá veľmi pekne. Ale potom ste aj odpovedali napríklad, že by ste to nosili na kľúčenkách, na čelenkách, šnúrky do topánok a dostala som aj jednu odpoveď, že niekto z vás by si s tým v pohode aj vytapetoval izbu. A prečo nie, veď môže to byť aj celkom pekné. Potom dievčatá sa väčšinou zhodli na odpovedi, že na legínach. A našla som aj vlastne na internete také obrázky a tu máte vlastne priblížený ten vzor. A keď som sa vlastne určitého vzoru mojej starky pýtala, že ako sa to vlastne pletie, lebo ona také kedysi plietla, tak mi to vlastne ukazovala a zistila som, že v podstate tie náramky boli vymyslené z tohto, pretože ono je to úplne takým istým princípom až na to, že tam sa to robí ručne a tu sa na to používajú ihlice. Ale vlastne teraz už je to skôr taká strojová výroba, ale kedysi sa to všetko aj v tých krojoch vyrábalo ručne. Tak. Toto bol typický príklad toho, že by sme si mali zachovávať našu slovenskú kultúru a môžeme to aj takým spôsobom, že to budeme vpýtať do náramkov tie vzory, ktoré tam vyniknú veľmi pekne a vôbec si nemyslím, že je to nejaké, že to už je dávno preč, to vôbec není in a práve, že si myslím, že je to veľmi pekné a je to tam tak pekne výnimočné. Ďakujem za pozornosť.
Ďakujem veľmi pekne Monike za jej prezentáciu. Vidím, že každý načrel do iného súdka a stredajú sa tu veľmi pekné témy. Ja by som sa chcela, Monika, opýtať, ako dlho sa už venuješ tejto práci a kde bola taká inšpirácia pre teba, alebo kde to takto napadlo vôbec, že sa budeš venovať týmto náramkom a nejaký tvoj najzácnejší náramok, čo si najviacej ceníš, by mal ako vyzerať? Ja som tie náramky začala už veľmi dávno, to už bolo na 1. stupni a začala som to vlastne asi takým spôsobom, že vlastne moja sestra a všetky moje kamarátky plietli tieto náramky, tak som sa rozhodla, že ja budem. A potom som si povedala, že na čo iba pletené, keď môžem aj iné a začala som vyrábať rôzne. A taký najdrahší náramok pre mňa asi je, dostala som ho od kamarátky, je strašne hrubý a vlastne cením si to, lebo tie náramky, ono sa to nevyrobí za hodinu, ono sa to niekedy robí po hodine aj týždeň a vlastne sa to cení, lebo je to taká domáca výroba a dala si s tým dávno. Ďakujem veľmi pekne. K tvojej práci by som chcela podotknúť, že si tu mala od konzultanta pár pripomienok, áno, takže by som rada do budúcnosti ti odporučila, aby si teda prečítať si ten úvod aj cieľ, áno, a ešte na budúce by nás tak zaujímalo viacej tých fotiek o tých tvojich náramkoch. Hej, ďakujem pekne.